Toto video by som chcela venovať tým ženám, ktoré keď sa rozpamätajú na svoje detstvo, na svojho otca, tak ako prvé im vybehne smútok, pocit nenaplnenia, pocit podmienenej lásky, kedy sa snažili robiť maximum na to, aby si získali pozornosť otca, aby si získali jeho pochvalu, aby si získali jeho objatie, aby si získali jeho ocenenie. A pokiaľ mali otcov, ktorí boli emočne neprítomní, ktorí odmietali prijať dievčatko také, aké je, ktoré ho vychovávali buď tvrdou rukou, alebo tam vôbec neboli, pretože dávali prednosť iným hodnotám, iným prioritám, ako je rodina. A považovali za svoju hlavnú úlohu priniesť domov peniaze. V tom lepšom prípade. V tom horšom prípade nechali veškerú starostlivosť o rodinu na matku. Takže sa tá matka stala vlastne silnou, dominantnou ženou, ktorá musela zabezpečiť aj tú mužskú rolu v rodine. A v takom prípade sa žena, dievča, naučí vnímať ženskosť ako slabosť. Vníma ženskosť ako niečo, čo ju nedokáže naplniť. Čo jej neprinesie tú podporu zo strany mužov, ktorú potrebuje. A ako obranu pred svojim vlastným ženstvom, ako obranu pred ďalšími zraneniami, ktoré zažila ako dievčatko od otca, pred pocitom opustenosti, pred pocitom poníženia, pred pocitom znehodnotenia, pred pocitom odmietnutia, alebo pred pocitom krivdy či zrady. Uteká tým, že v sebe rozvíja viac tej mužské role, viac tej mužskej energie a dúfa, že tie ju uchránia pred ďalšími sklamaniami a zraneniami. Čiže je viac v tej hlave, v tej logike. Je veľmi múdra, šikovná, úspešná, ale nedovolí si tak hlboko emocionálne cítiť a prežívať, ako jej ženstvo umožňuje. Nedokáže dôverovať mužom v takej miere, aby sa dokázala položiť na ten prúd mužskej energie a nechať sa ním niesť tam, kam ten muž vedie. Nedokáže mu odovzdať kontrolu nad životom. Nemyslím to teraz doslova, ale pokiaľ je muž vo svojej skutočnej sile, tak dokáže ženu viesť tam, kde je dobre jej, kde je dobre jemu a kde je dobre celej rodine. Lenže ženy s takýmto detstvom neveria, že takí muži sú. V podstate silného muža k sebe ani nepustia. A pokiaľ by sa objavil v ich živote, tak im ich logika podsunie 1000 dôvodov, prečo tento muž nie je dosť. A v podstate je to taká obranná stratégia ega. Drž sa ty toho, čo poznáš. Veď, jak je ti dobre v tom, keď ľudí a mužov vo svojom živote môžeš kontrolovať alebo manipulovať a dostaneš ich do toho, do tej pozície, v ktorej ty sa cítiš bezpečne, čiže pod seba. Pokiaľ žena vníma mužov ako nespoľahlivých, nedôveryhodných, ako mužov, ktorí nie sú dosť dobrí preto, aby ona im verila, aby ona sa im odovzdala, aby ona bola presvedčená, že ten muž urobí pre ňu tie najlepšie rozhodnutia, pre ňu tie najlepšie kroky, tak potom má tú tendenciu s mužmi súťažiť, niekedy až bojovať,
v podstate vybojovať si tú svoju pozíciu nad ním. Vybojovať si tú svoju pravdu, ktorá je viac ako pravda toho muža. Dokáže si vybojovať tú svoju predstavu o tom, čo a ako by malo byť. Pretože to, ako to vidí ona, je lepšie, ako to vidí ten muž. Je to hodnotnejšie, ako to vidí ten muž, s ktorým je práve v kontakte. A ženy, ktoré sú v čistých ženských energiách, vníma ako slabé. To je veľmi jasný signál toho, že žena odmieta ženstvo. Že pre ženu je komfortnejšie byť v mužských energiách. Ale má to jednu tienistú stránku. Pre ženu nie je prirodzené byť v mužských energiách. Takže ju to čo? Vyčerpáva. Pokiaľ je žena vyčerpaná, unavená, tak je to často pretože je v orientácii na výkon a je v kontrole. A keď kontroluje seba, má tendenciu kontrolovať aj druhých. Keď tlačí seba do výkonu, tak má tendenciu aj druhých tlačiť do výkonu, ale do takého výkonu, aký si predstavuje ona. Pretože je pre ňu nepriateľné, aby niekto iný prišiel s nejakým pre ňu priateľným návrhom. A ešte to má jeden taký veľmi výrazný aspekt prejavu. Keď je žena v mužských energiách, keď má strach zo svojej ženskosti, tak je vo veľkom vzdore prejavovať sa žensky. Akýkoľvek ženský prejav v nej vzbudzuje strach. Samozrejme, že svojou logikou si na to dá iné nálepky. Napríklad takú, že tento muž nie je pre mňa vyhovujúci. Tento muž mi nemá čo dať. Tento muž nie je pre mňa dosť inteligentný. Tento muž nie je pre mňa dosť. Ale to sú všetko len nálepky a barličky ega, ktoré nedokáže vypovedať. Ja sa bojím. Ja sa bojím prítomnosti silného muža vo svojom živote, pretože ho nepoznám. Nepoznám skutočnú mužskú silu a neviem, ako sa k nej mám postaviť. Neviem, čo mi to prinesie. To, čo poznám, je, že pokiaľ je žena vo výkone a v kontrole, tak jej to zaručuje prežitie. Síce kvalita jej života je diskutabilná, síce je vyčerpaná a unavená, ale dáva jej to pocit bezpečia. Preto tieto ženy sa často utekajú od svojej emocionality k mužským športom, k súťaženiu, kde hľadajú svoju hodnotu. Hľadajú svoju hodnotu medzi mužmi. Snažia sa dokázať samej sebe, že sú hodnotnejší ako muži, že sú rovnocenné s mužmi. Lenže skutočná ženskosť nezápasí a nebojuje s nikým. Nie je to ešte s mužmi. Nevyhľadáva mužské športy. Nevyhľadáva mužské odievanie, mužské hry. Nevyhľadáva mužskú spoločnosť, aby s nimi súperila alebo aby si dokazovala svoju hodnotu v spojení s mužmi. Skutočná žena je silná žena, ale nie v mužských energiách, silná v ženských energiách, v dôvere, v emocionalite, v plynutí, v odovzdaní, v emocionalite, v empatii, v starostlivosti a v bezvýhradnej láske. Zo svojej praxe viem, že ženy, ktoré sú v kontrole alebo v orientácii na výkon alebo v ďalších mužských energiách,
je veľmi ťažké nechať si pomôcť. Nechať si pomôcť zvonku, nechať sa nasmerovať. Pretože sa to zároveň bije s pocitom zlyhania, ktorý prichádza v momente, kedy by si na všetko neprišli samé. Kedy by na to riešenie svojej nespokojnosti v živote neprišli samé. A preto chcem tejto ženy upokojiť. Tú prácu na sebe tak či tak musíte odviesť samé. Niekedy je to len drobný impuls, iný uhol pohľadu, ktorý vás nasmeruje. A ako prvým aspektom ženstva je prijať ho. Prijať, že niečo, čo doteraz som žila, nemuselo byť úplne správne a zdravé pre mňa. A nenechajte sa, moje drahé ženy, priviesť až na pokraj svojich síl, kedy sa vaše ego natoľko unaví, že až vtedy bude schopné prijať pomoc a niečo v živote zmeniť. Pretože to už je naozaj tá posledná etapa. To už je tá posledná etapa na ceste k ženstvu, kedy sa žena v mužských energiách natoľko vyčerpa, unaví. V tom horšom prípade ju zastavia choroby a bude musieť tej mužskej energie odovzdať. Bude sa ich musieť vzdať, pretože už na ne nebude mať silu. A potom príde ten okamih liečenia. A verte, že to liečenie vôbec nebude také bolestné, aké bolo to detstvo, aké boli tie vzťahy s mužmi. Už rozhodnutie pre liečenie prináša obrovskú úľavu. A každý jeden krok v tomto procese je ako ďalší rozkvitnutý kvet na lúke, ktorá čakala na vodu a slnko. A to je ženstvo. Žiariť. Žiariť a objímať láskou. Bez toho, aby sme mali strach zo zneužitia, bez toho, aby sme mali strach z toho, že nebudú naplnené naše potreby. Pretože každý muž miluje ženstvo. Ale skutočný muž, nie muži v ženských energiách. Ale to je zase téma na